Koľko existuje skupina Abstrakt? 6 rokov. V tomto roku oslaví banskobystrická dark metalová skupina Abstrakt 10. výročie svojho vzniku a pri tejto príležitosti Oslávime 10 rokov výročie vzniku Abstrakt. 15 rokov. Také kapely ako sú aj Abstrakt, to tu viedli dlhé roky, takže... 15 rokov nie 15 rokov. To je niečo ako keď vychováš dieťa, lebo to je fakt. Tento rok oslavuje kapela 25 rokov. Prvá úvodná skladba, album Light Theory, Soleusis! To pamätám ešte ako dneska, keď som dostal vlastne prvú kazetu od kamaráta na ulici a na tej páske bolo na jednej strane Iron Maiden Silent Time a na druhej strane Halloween Keeper of the Seven Keys Part 1. Neskutočné melódie, neskutočné diela hudobné pre mňa doteraz a to zmenilo celý môj svet hudobný. Na začiatku to bol Queen, ako decko, keď som bol, a potom vlastne kamarát doniesol kazetu Metalliky, liveko, a to ma už dostalo proste do toho sveta metálu. Ja som vyrastal na punku. Od základnej školy som počúval punk. Led Zeppelin, Uriah Heep. Také melodické, tvrdé, rýchle veci, rýchla muzika. A potom prichádzali ďalšie a ďalšie veci. Jazzových majstrov som cez ten internet objavil Milesa Davisa, Cassandru Wilson. Takže jednak metal, ale jednak aj jazz, rock a z časti aj pop a vplyvnými. Sepultura a išiel som v podstate do tvrdšieho štýlu a heavy metal a potom thrash metal, death metal. Proste desiatky, čo boli, to bola moja inšpirácia, a potom samozrejme aj také kapely ako napríklad Red Hot Chili Peppers, Faith No More a z grungeovej scény Soundgarden. Creator, Metallica, ďalšie, Dismember, bol death metal, prichádzal black metal. Strašne veľa kván hudby. Dnes už počúvam skôr modernejšie kapely, v čom sa aj líšim od ostatných členov Abstraktu, a ja skôr počúvam novšie, mladšie kapely. Momentálne sa mi páčia napríklad poľský Obscure Sphinx. Strašne nás to ovplyvnilo a ovplyvňuje doteraz. Čo všetko vlastne v budúcnosti sa ukázalo, že bolo užitočné pre celkový ten progresívny a experimentálny vlastne štýl, ktorý sa snažíme preferovať vlastne hraním v tom abstrakte. To sú veci, krematóry, výborné vecičky od krematória. Je tu toho naozaj veľa a z každého vrajím troška, čiže Death, Scream Blood Gore, úplne kultová záležitosť, Dark Funeral, Dark Tranquility, ešte s podpismi so všetkým, ako to má byť, tak sú tu všetky tie veci, ktoré človek potrebuje a ktoré počúvam a snažím sa to zbierať, samozrejme podporovať tieto veci, takže tou kúpou, tak. My keď sme pozerali tie kapely a tak ďalej, tak vlastne sme chceli tiež hrať. Vieš, ten nápad potom vznikol, že tak ale poďme aj my dať čo tvoriť. Na základnej škole som spoznal Pala Gáblika, s ktorým som vlastne Abstrakt založil. Tuto je příšera naša. Příšera. Nazdar. A medzi poschodí sme proste rozmýšľali, že ako budeme rozvíjať kapelu, a po dlhom rozmýšľaní sme proste sa dohodli, že budeme hrať inštrumentálny metal bez spevu. Chceli sme byť proste originálny. Ľudo bol vlastne prvý bubeník Abstraktu, ktorý s nami nahral naše prvé demo.
kapela, keď vznikla začiatkom roka 95, tak vlastne o rok na to, v zime, sa išlo nahrávať prvé demo Instrumental Emotion. Nahrávali sme na Sliači u Petra Bačinského v štúdiu VR6. Bola to vlastne prvá skúsenosť ako v štúdiu, so štúdiom. Čo sa týka obalu, ten som robil ako ja. Po dohode s Legom sme vybrali obrázok, ktorý som vlastne ešte dokresloval, lebo je to vlastne fotka hviezd. My sme si vtedy ani neuvedomovali s Pálom a s Ľudom, že vlastne tvoríme niečo výnimočné pre slovenskú hudobnú scénu. Akokoľvek sa to vezme, Instrumental Emotion ako demo je jedno z prvých demo nahrávok v rámci Slovenska alebo československého undergroundu ako tak vôbec. Vtedy jednoducho inštrumentálne kapely ako také metalové, ako sme boli my a ako sme chceli hrať, neboli. Pre mňa dosť šokujúca vec bola potom, že som musel nastúpiť v lete na vojenskú povinnú službu, čo ma úplne odrovnalo. Ten rok strávený na vojne, že som musel nastúpiť na vojnu, bolo tým, že sme mali obrovský entuziazmus a chuť hrať a teraz sme mali v rukách to naše prvé demo, to ako takzvané vytúžené decko, mážo a teraz ti to niekto odsekne. Veľmi zlé, veľmi zlé. Po návrate Lega z vojny sme začali znova vlastne hrať a rozmýšľať, že ako obohatíme kapelu, tak sme pribrali nových členov. Proste aby sme tú kapelu nejako zodvihli a aby to nebolo len o dvoch gitarách a bicích, ako bolo nahraté prvé demo. Tak sme si povedali, že jednoducho potrebujeme bas-gitaru do toho a potrebujeme klávesy. Abstrakt ja som vnímal skôr ako takú umeleckú kapelu, teda je to možno viacej vážnejšie alebo symfonickejšie, tými klávesami hlavne a možno menej mainstreamové, nakoľko nie je tam ten spev. Tá inštrumentálna hudba ponúka fanúškovi ako takému alebo poslucháčovi obrovskú paletu možností a predstavivosti. A to ma na tom neskutočne baví. Myslím, že tie klávesy dobre dopadli už vtedy na tom druhom DNS, sú celkom zaujímavé a to bol vlastne taký môj prvý appearance v tom abstrakte, ten Aestum. V 57. sme sa stretli s Legom v klube Pub 21, tam vlastne, kde sa aj Miloš stretol predtým, lenže každý osobitne, samozrejme. A dali sme sa do reči, dali sme skúšku a odtedy som vlastne už v kapele, od druhého dema Aestum, kde som to nahrával vlastne, až doteraz. Ako to ide? Bavíte sa? Ďalšia skladba Aestum! Demo Aestum bolo jednoznačne po zvukovej stránke, všetko bolo lepšie urobené. Pamätám si, že sme to nahrávali v Red Green Studio v Brusne s Dušanom Inovanom. Ja som v tom štúdiu nenahrával prvýkrát, takže ja som vlastne odporučil toto štúdio na nahrávanie. Nahrával som tam už demáč o Sleeping Prophet, Hopeless Depression a u Dušana Ivana som nahrával ešte v PB na Sliači predtým, aj prvý demáč z Hekate. Takže
To bola proste známa firma, dobré skúsenosti a myslím, že to demo dopadlo veľmi dobre podľa očakávaní. Keď prvé demo Instrumental Emotion malo čierno-biely obal, bol to Xerox a Estum už malo farebný obal, lepšia produkcia, lepšia mixáž, komplet všetko tam bolo lepšie urobené. Sa to ešte nahrávalo na kotúčový pás, hej, vlastne čo bolo ako staré štúdia, tak vlastne on mal ešte kotúčák a vlastne pri nahrávaní sa nám stala taká sranda jedna, že ten pás sa vlastne zvonil, hej, čo vzniklo z toho v škrabánce nejaké hluk. A vlastne tým, aby sme to zamaskovali, tak tam dal cez to šum. Demo AS sme posielali do celého sveta. Komplet do celého sveta. Takú kapacitu natočiť musíš. Takže ja sa lúčim s Abstraktom. Posledný krát si zahráme... Koľkého to bude? 15. mája 98 mám posledný krát s Abstraktom. Čau. V tej rýchlosti, že sa hralo a chodili sa na koncerty skoro každý víkend alebo niečo tak, kde bolo, tak Udo jednoducho povedal, že musí z kapely odísť, aby sme si museli hľadať nového bubeníka. Náhradu sme našli vlastne môjho brata, ktorý už hral v nejakých kapelách, tak sme ho zobrali ako bubeníka. 14 rokov som mal. Ešte na základnú školu som chodil, keď som sa začal už o bicie zaujímať. Potom som vybavil kšefta, amaty. Ešte v autobuse sme to prenášali dvaja, čineli nám padali, všetko. To bola taká sranda, ale sme kuli pikle, ako ideme hrávať. A my sme sa vlastne ako celá kapela zhodli v tom, po príchode Petra do kapely, že chceme jednoducho ďalšie, lepšie štúdio nahrávacie. A už som nahrával Fragmentu ako CDčko. Náš prvý album Fragmentea a skladba s názvom The Shades of Mountains! Fragmenta bola výber skladieb z prvých dvoch dém kapely Abstract, plus sme ešte my nejaké dotvorili. Nahralo sa to v štúdiu Exponent, vlastne to bolo prvé naše také veľké štúdio. Nazdar! Čau, starčok, čo tu spekulujete nad hlúpostiami? Nevieš to nahrať, či čo? A tu máš dobrú lopatu na chleba, to s tým aj nahrávaš? Čaves, čo ty? V tom štúdiu nahrávalo veľa známych undergroundových kapiel ako Depressy, Pathology Stench, Krabátor a kopec ďalších kapiel tam v tom štúdiu sa tvorili základy československého metalu ako takého. Fragmentea máme krásny tam už máme. Hneď vedľa South Park. Tam to bolo troška technicky už pokročilejšie a malo to tam výhody v tomto smere hlavne. Fragmenteu nám produkoval Peťo Sanchez, Saniga, ktorý bol vtedy veľmi dobrý, vychytený producent a dokonca on robil s kapelami, s tými komerčnejšími kapelami, keď to nazvem Gladiator, Horký žeslíže. Na tú dobu to bolo aj celkom to stálo peniažkov. Fragmentea bol a je jednoducho prvý inštrumentálno-metalový album na slovenskej hudobnej scéne. Prvý album, sa nedá očakať, že to budú geniálne satrianovské výkony. Fragmenta je asi number one.
výsledok stal za to, akože pre nás v tej dobe, na tú dobu, proste sme boli radi, že sme držali v ruke vlastne naše tretie demo. Fragmentea ako album mal výjsť pod dohodnutým vydavateľstvom. Išli sme tu nahrávku nahrávať vtedy v roku 2000 a všetky tie dohody, ktoré boli, že ten album má výjsť s jedným vydavateľstvom nemenovaným, ktoré teraz ani nechcem menovať, tak to všetko zlyhalo. A zober si jednu vec, že my sme sa na tom albume namakali, zaplatili sme si štúdio, proste celá kapela makala, išla ako píla a nakoniec ti niekto povie, že ten album nevyjde, tak to bola dosť veľká facka. Absolútne vtedy. To bola veľká facka, naozaj. Album Fragmentea vlastne v tom roku 2000 vyšiel ako demo CD, ktoré sme si relatívne sami nejako vydali, aby ľudia mali tú nahrávku, aby ju počuli. Ďakujeme! Dáme si jednu starú vec. In the style! Po tom sklamaní prišlo vlastne také, ako keď ti vyjde slnko a mini-CD Symmetry, ktoré sme opäť znova išli nahrať v roku 2002, o 2 roky na to sme išli nahrať vlastne zase naspäť do štúdia Exponent, do Šulekova, kde sme vlastne sa cítili vtedy skvelé, absolútne, takže tam nebol problém neísť. Mini-CDčku sme sa rozhodli nahrať kvôli tomu, lebo sme mali dlhé čakanie, kým vlastne sa oficiálne vydá album. Mali sme nazbieraný materiál, tak sme to proste chceli nahrať. A keď sme chodili nahrávať v tom období, tak v podstate ako čas bol, vždycky sa našla budovolenka. Už si nespomínam, že som chodil do školy, vtedy som ešte začal pracovať akurát. Pre kapelu robím grafiku viac menej, ale skôr také, že plagáty, keď treba ku koncertom alebo niečo zaslať niekde. Robiť grafiku pre kapelu je niekedy fajn, niekedy je to otravné, samozrejme, ale väčšinou človek aspoň ušetrí nejaký čas, peniaze na tom, že nemusí dávať robiť nejakej druhej, tretej osobe. Čo sa dá, tak si spravíme vlastne sami, hej. Čiže takéto záležitosti je fajn pre kapelu, že robím prínos kvázi ešte aj v tejto oblasti. Jediná vec, ktorá nás proste stále škrela, bolo, že tá Fragmentea, ten album, nebol oficiálne vydaný. To kapela nedokázala preniesť dosť dlho. Až v roku 2004 sme hrali v Čechách, v jednej dedinke malej. A tam na našom koncerte prišiel proste chalan, ktorému sa náš koncert strašne páčil. A on vraví, že ja vás vydám. A ten chalan bol Franta Zemčík, ktorý začínal s vydavateľstvom Download Records. Toto bola spása, ktorá nám Fragmenteu priniesla reálne do našich rúk. Bolo to niečo neskutočné. Len bola podmienka k tomu albumu spraviť videoklip a ešte dať nejaký bonus. Natáčalo sa u mňa v práci, v robote, v pekárni, kde som robil. A bolo to naozaj tiež v spartanských podmienkach a vybrali sme si do toho hercov ako Mirika Tichého a Katarínu Knochovú, ktorí nám tam urobili hercov a točil to Piggy so svojou manželkou Kristínou. To stretnutie na tom koncerte v Čechách vo Valavských klobúkoch bolo asi osudové s tým Frantom. On nám vtedy neskutočne ako kapele pomohol nielen s tým vydaním toho albumu,
ale kapelu on posunul, celý Abstrakt posúval aj koncertne. Rozhodne kvôli kapele sme prešli také mesta alebo také kúty sveta, kde by som možno normálne nešiel. Najlepšie koncerty z Adultery, samozrejme. Tak jak sa vám páči na Ukrajine? Super. Samá rovina, lesy. Strašné cesty môžem vyjebať. Dobre bolo aj na Ukrajine, aj v Bielorusku. Zážitky také, že dovidenia, ako... Петру подарили в Курске майку с волшебной надписью. Петр надрался! Черт, боровичка! I am about to go! О, боровичка! Abstrakt za celú kariéru, ktorú mal tých 25 rokov, tak odohral cez 400 koncertov, viac ako 400 koncertov. Na jednom koncerte v Poľsku sa mi stala taká vec, že tam bolo pódium dosť, ani nie tak úzke, ako skôr do hĺbky bolo málo priestoru a fanúšikovia boli tesne vlastne hlavami na klávese. A vlastne, jak dávali ten headbangers doslova hlavami, mi proste prilomili výstup. Jack, som potom mal také obdobie, ešte kým som si nekúpil Yamahu, že som to Casio nosil s takým ďalším stojanom od bicích, na ktorom som mal ten Jack vlastne podopretý. Horkokrvnosť fanúšikov mi vlastne trošku pokazila nástroj. Dobrý koncert bol napríklad z Apokalyptiku, to sa mi veľmi páčilo na amfiteátri. Turné po Rusku, to bol zážitok. Videl som krajinu, bolo po nás postarané, akože fanúšikovia boli na parádu, to sa bavili. Здравствуй, Пенза! Поздравляю вас, группа Abstrakt Словакии, да? Я слушаю, да? Первая песня, которую мы заиграем, называется In the Sign of Symmetry. Эй, давай, Пенза! Hneď na začiatku vlastne sme šli dodávkou, celú cestu. 10 000 kilometrov, 10 dní, z toho sme 3 dní spali na zemi, všetko v dodávke, čo bol masakér, ako aj pre celé telo, proste všetko to dalo to zabrať. Cesta trvala 2 dní, hej. Cesty boli ako také, že 600-700 kilometrov. Bolo to zaujímavé, človek prišiel, kde zahral koncert, pospal si možno 2-3 hodinky, 4 a nasadal do auta zase a išli sme vlastne ďalších 600 km ako najbližšej stanice. Soči vyjíždžajem. Zriazanie do Soči, také mesto bolo nejaké, vyzeralo to ako Luník 9 trošku, tak nás zastavili policajti a zobrali nás na stanicu, že akože nám nesedia papiere, že nás zatýkajú a neviem čo. Takže sme museli začať riešiť proste ambasádu Slovensku. Chceli od nás nejaké vtedy prepočítať 20 000 korún slovenských, čo sme akože nemali, nikto z nás, akože toľko to bol peniaz veľký. Tak nakoniec sme sa dohodli, sme ich uplatili takými 2000 a pokračovali sme ďalej, hej. Now we're going to home, Slovakia. Поздравляю тебя, Россия, группу Апокрифов с Беларуси. Очень нравилось на тур с группой Апокрифов. Все в порядке. Спасибо. До свидания еще один раз в России. До свидания. Top, havária v Krakove na moste. Potom bol problém sa dostať na koncert, sme museli cestovať hromadnou mestskou dopravou. A to bol zážitok. Stálo to za to. Mali sme aj zlé koncerty, ktoré naozaj, možno niektorí fanúškovia vedia, že proste nebolo to dobré.
nepodarilo sa nám zahrať dobrý koncert, alebo tá odozva toho publika nebola taká adekvátna, ako by sme čakali, ale bolo veľa koncertov, ktoré boli aj skvelé. Po všetkých tých koncertoch, ktoré sme vlastne absolvovali na podporu albumu Fragmente a celého toho kolotoča okolo toho, ktorý bol, čiže všetky tie turné s kapelou Idolatry a tie výlety do Ruska, Bieloruska, to turné, tak kapela bola pri sile a mali sme aj veľké zázemie tu doma v Banskej Bystrici fanúšikov. To bolo niečo neskutočné na týchto koncertoch, keď sme tu hrali. Som rád na tomto koncerte, je to po piči. Vyústením toho bolo, že chceme pripraviť druhý album. A druhý album sme nazvali The Pantomime Neosolium a išli sme ho nahrávať teraz sme zmenili štúdio a išli sme nahrávať do štúdia v Poprade. Vtedy to ešte bolo štúdio v garáži. Čo bolo vlastne dosť veľká zmena oproti tomu, že sme nahrávali predtým profi štúdiu, album Fragmente a mini CD Symmetry a teraz sme vlastne išli nahrávať do garáže, kde to bolo situované. Bolo tiež skúsenosť, ako sme sa rozcvičovali v rukaviciach. Proste bola zima. Bola to pre nás výzva. Pantomime Neosolium obsahuje len 7 skladieb, lebo viacej sme nestihli, ale vždy na každom jednom albume proste bola taká skladba, ktorá nebola 100% dokončená, sa dokončila v štúdiu. Rain riešil Rastu Škrinár, nahrával sme to v 77. Bolo to zaujímavé ako skúsenosť s ním nahrávať, ako videoklip. Tiež sme to museli viackrát opakovať, jednu skladbu. Tie kamery sa tiež striedali. Bola to skúsenosť. Ďakujeme, že ste s nami oslavili našich 10 rokov, aj keď sa to niektorým zdá neuveriteľné, ale už je to tak. Od roku 95 to ťahneme s Pavlom Galavlikom a potom s Julom Milošom a Petrom. Dúfam, že ešte budeme aj ďalej a budete stáť pri nás. Majte sa krásne. Čaute kamaráti naši! Po tých všetkých úspechoch a po tých zdaroch jednoducho zase musela prísť niečo, čo nás, ako sa povie, položilo. Akurát v tomto období potom už to začalo škrípať na bubenickom poste s Petrom. Ja som vlastne neodišiel. Ja som bol vyhodený. A bolo to aj mojou chybou, lebo som už začal som hľadať tie skúšky. Neviem, že by ma to prestalo baviť, ale už to nebolo ono. A už potom sa to dá ako... Chalani sa rozhodli proste, že nájdu si iného bubeníka, rozoberú a ja som... Bolo mi to veľmi ľúto, ale... Stalo sa, čo sa malo stať. Nejavil záujem o skúšky a bolo to cítiť na jeho hrani, že tie nápady mu už tak nešli. Nevedel sa pripojiť do muziky. Bol som naivný, myslel som si, že zarobíme si hudbou peniaze, lenže na Slovensku to nebolo. Nebolo možné. Koníček je to dobrý, muzika, ale neuživí to ako človeka. Ale neľutujem. Ani jeden deň z Abstraktu. Po vyhadzove Petra, s ktorým sa už jednoducho nedalo, ohlásil odchod aj Miloš. Ja som v tom roku 2007 prechádzal takou nejakou motivačnou krízou. Mal som pocit, že stále používam tie isté techniky hrania, nie že tie isté nápady, ale že mi chýba nejaká proste inšpirácia. Poslední turné, řekni, že to je. Je to přesně tak, jo. Prostě si ho užíval. Poslední turné. Ještě pôjde do Čech na 3 koncerty. Už má 3 na 3 stojí. Jasné, ešte pôjde s nami na 3. Nešlo o prechod do inej kapely, ale som vlastne vtedy
minimálne na 5 rokov zavesil hudbu na klinec. Hlavne z toho dôvodu, že som bol ako tak nejako vyčerpaný, hlavne v tej tvorivej činnosti. Hudbu musíš cítiť. Ak hudbu necítiš, tak môžeš mastiť, môžeš si zaplatiť učiteľov, akých chceš. On ťa naučí techniku, ale keď hudbu necítiš, tak je to na piču. To obdobie 2008-2009 bolo dosť zlé a my sme museli hľadať nových členov. Stretli sme na koncertoch, sme sa zoznámili vlastne s mojím následníkom, s Maťom Slobodom. Pozdravujem svoju mamu! Ktorý to po mne, myslím si, že perfektne prevzal na niekoľko rokov. Bol študovaný, teda nie len základná ľudová umelecká škola, ale aj konzervatórium, takže poznal noty, vedel tie noty po mne prečítať, vedel to zahrať. Po odchode Petra Gáblika z Postubicích sa u nás vystriedali vlastne dvaja bubeníci. To bol Martin Slosiarik z kapely Žaster zo Zvolená a Alek Werner, ktorý hrával v rôznych rokových kapelách. V 2013 potom konečne nachádzame pevného člena, stáleho člena takého riadneho kapely, to je Ďura Drugdu, ktorý prišiel do kapely. Sadli sme si, porozprávali sme sa o nejakých skúsenostiach predošlých, o nejakých predstavách, aj o štýloch a padli sme si celkom do okázak. Vlastne behom ďalšieho týždňa som priniesol celú svoju bitiu sadu do Bystrice. Keď som začal hrať v Abstrakte, tak vtedy vlastne sme všetci, ešte celá kapela boli v Bystrici a ja som býval v Bystrici a po čase, vlastne až po niekoľkých rokoch, som sa presťahoval do Bratislavy. Snažíme sa stretávať väčšinou aspoň tak podľa možnosti raz za mesiac. Je to nejakých tých plus minus 200 km. Väčšinou to zvládam za nejaké také 2 hodinky plus minus. Troška vlastne sa to oddrchadluje na tom, ako fungujeme vlastne do dnešného dňa. Napriek tomu, že fungujeme takto, tak za celé tie roky som nerozmýšľal nikdy nad tým, že by som si rozmyslel pôsobenie v Abstrakte, alebo že by som si hľadal nejakú novú kapelu, nejaký nový projekt tu v Bratislave. Skôr práve, že naopak mám tiež také myšlienky do budúcnosti, že ak vzniknú nejaké možnosti alebo podmienky na to, tak práve, že by som sa radšej alebo rád aj zvažoval nad tým, že by som sa vrátil do Bystrice, aby sme mohli vlastne aj tiež sa viacej venovať o tej hudbe. A vlastne začali sme tvoriť album Light Theory. A to v zostave ja, Peter Lengsfeld, Palo Gáblik a Juraj Drugda ako na poste nového bubeníka. My sme mali predpripravené minimálne polovicu materiálu, ktorý sme vlastne tvorili priebežne aj s Maťom ako bubeníkom, aj s Alekom. Mali sme veľkú chuť proste spraviť niečo nové s novým zvukom. Tie možnosti boli úplne iné ako pred povedzme 10 rokov dozadu alebo 12 rokov dozadu. Všetci sme boli plní nápadov, všetci sme vlastne ako keby prakticky chrlili skladbu za skladbou, nápadom za nápadom. Išlo to naozaj tak spontánne. A preto sme na odporúčanie vlastne kamaráta sme navštívili štúdio v Liptovskom Mikuláši u Cacka, nášho kamaráta, ktorý vlastne sme priatelia až doteraz. Light Theory album vydával časopis Pažár magazín ako príloha, to už bolo dohodnuté dávno predtým. Tesne po vydaní albumu Light Theory, kde sme vlastne plánovali koncerty a ďalšie turné, aby sme vlastne album podporili, ako to väčšina kapiel robí, tak prišiel vlastne ďalší šok. Teda pre mňa dosť, lebo vlastne gitarista Palo oznámil, že vlastne končí v kapele. Robota ma proste vyčerpávala a aj tie koncerty, cestovanie jedno s druhým, už ma to proste nebavilo, ale hlavne ten čas. Kapela Abstrakt mi dala to, že mohol som vidieť, povedzme, aj zahraničie jedno s druhým, zážitky kamarátov a veľa skúseností do života.
nahradil ho vlastne Matej Hušťava, gitarista, ktorý je s nami teraz. Prvé skúšky boli také dosť intenzívne, nakoľko som sa učil celý setlist, ktorý chalani vtedy hrávali, pretože sa chýlil termín prvého koncertu, ktorý som mal s nimi absolvovať, a to bolo v Bratislave. A Maťo veľmi dobre zastúpil Pala Gáblika. Aj keď vravím, po 20 rokoch, keď ti niekto odíde z kapely a si s ním 20 rokov v kapele, je to trošku veľká zmena a zvykať si na nového človeka je tiež trošku zložitejšie. A Maťo zapadol do kapely úplne super a vlastne odohral potom s nami aj tie všetky ďalšie koncerty. Ja osobne som sa zatiaľ v Abstrakte nepodielal na tvorbe CD-čiek, nahrávaní a podobných veciach. Zatiaľ len tvoríme skladby pre ďalší album, ktorý budeme nahrávať. Ale počas toho, ako som s chalami v kapele, tak som sa s nimi dosť nacestoval po Slovensku, ale aj po zahraničí. A to ma aj tak nejak utvrdilo, že v tejto kapele sa mi bude páčiť, lebo sme si sadli nie len hudobne, ale podľa mňa aj ľudsky. Lebo proste s chalami je darmo, s nimi je proste sranda. Húšťavá muzika. Nasledovalo množstvo koncertov po Česku, veľakrát sme boli v Maďarsku s našimi priateľnými Angerseed kapelou, potom dvakrát v Rumunsku, jedno turné po Srbsku. Dvakrát sme boli v Rumunsku? Hej, dvakrát. Dvakrát už. Ideme zahrať 4 koncerty v Arade, v Temešvári, v Petrošani a Ravniku Búča. Tešíme sa na to spolu s kapelou Sins ze Šale 3 a je to určite mega. Si úplne novú vec z pripraveného albumu, skladba s názvom The Room with the View. Myslím, že kapela sa oveľa viac aj sprofesionalizovala. Už to není to, čo bolo napríklad na začiatku. Je to niečo iné. Je to profesionálnejšie, je to lepšie. Chalani sú vyzretejší, vieme, čo chceme, hej. Ale samozrejme je to aj také ukludnenejšie už. Predtým sa hrali koncerty a samozrejme tam boli piatiky a žúrky po tých koncertoch a blablabla. Dneska by som to jednoducho už nedal, to sa jednoducho nedá. Nemám veľké samozrejme žiadne oči také, že budeme slávni alebo neviem čo, ale proste to robí človek pre zábavu. Aj vekom to tak je, že skôr je to o tom, že OK, zahráme si, má človek z toho radosť, samozrejme. Ide si dať na taký koncert, keď sú tam ľudia, keď je zábava, paráda, super. Smerovanie Abstraktu ďalej by mohlo ísť podobným smerom, ako sme. Naša najbližšia taká méta je asi fakt dokončiť materiál na ten nový album, na ktorom pracujeme. Nahrať ho, spropagovať a dúfam, že spraviť k nemu nejaké dobré, aspoň menšie, stredné turné. To by sa mi páčilo, keď sme vyrazili na cesty na nejakú dlhšiu dobu. Tvoriť, hrať, koncertovať. Tak ako to bolo aj doteraz, ja som s tým spokojný, aby som na tom, ako to fungovalo, aj funguje, akože nechcel veľa zmeniť. Máme 4 videoklipy a určite chcem ďalšie. Veľmi mi záleží aj na vizuálnej stránke Abstraktu, čiže videoklipy považujem za veľmi dôležité, bez debaty, musia byť. A vlastne ďalšie koncertné turné, ponúkať ľuďom tú našu hudbu, aby o Abstrakte vedeli, jednoducho nedovolím, aby sa na Abstrakt nejako zabudlo. Abstrakt je tu, má tu svoje pevné miesto na slovenskej hudobnej scéne. Myslím, že sme tu už zapísaní dosť veľkými písmenami, že tá kapela tu je a je aktívna. Takže týmto by som chcel pokračovať ďalej. Proste, aby Abstrakt fungoval a pokračoval a stále posúval tie hranice trošku ďalej.
s vami Abstrakt! Čaute!